jedné. Mám rád všetko, čo je dobré. Mám rád super skvelých ľudí. Mám rád, čo ma nenudí. Mám rád hry bez boja. Mám rád tých, čo za mnou stoja. Mám rád všetko veselé. Pláčne šialené. Dajte mi šancu na zábavu. Dajte mi šancu na radosť. Dajte mi šancu na zábavu. Dajte mi šancu na radosť. Pičovina to bola. Čo lepšie hráme. Ešte také lepšieho, bo... Čo? Neviem ešte. Wow. Alkohol a cigaret. Baško mám pojebaným do piči, priebem už. Zaráme. Chceš si žiť paso! Či robiť čo chce? Na si to postav! To je dosiahneš! Nikdy nedosiahneš! Čo tak veľmi chceš? A tak ma počúvaj! Daj sa do boja! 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 Do boja! Jebe na to, tam radšej pichil. Dobre. Odkladáme. Počkaj, nehraj teraz, jedna to. Počkaj, chvíľko, nehráme nič. Zatiaľ dám ja pazdičku. Hoď mi gitároš. Už ma ruka boli z vás. Čo takého dáme? Bolo, nebolo. Rá. Jednu pesničku chcem hrať, ale... To nevádí, Ty si ľavák? No, Počkaj, pravák. ja som ľavák. Ale ty si ľavák, Ja by ale som on mal je naopak pravák. na gitare, ja som mal naopak na gitare, ale hrám. Bolo, nebolo. Keď počude starvacia, začne tu najhať. Bolo, nebolo. Ešte ukážeme môj potíko. Našo píše ľubostnú SMS-ku. Nerieši. A tu budeš ináč na YouTube. Politici. No? Ktorí sa roku. Bo ja sa bavím rada s takými videami, nie? Tak všetko poskladám na YouTube. Koľko ich chcete mať videí? A mám to po čím uložiť ináč? Počkaj, prestaň hrať. Jedám